Milí súťažiaci, tí, ktorí ste sa zúčastnili vianočnej súťaže, tak dnes budeme žrebovať. Mám tu dvoch pomocníkov, Laurinku a Martinka. Laurinka bude žrebovať prvá, tak nech sa páči. Laurinka, pomiešaj. A jeden papierik vytiahni, jeden iba, áno, vytiahni. Ukáž tatinovi. Prečítame, dobre, daj. Čo je tam napísané? Veronika Ferová. Dobre. Druhý papierik bude ťahať Martinko. Neviem, či to zvládne. Maťko, pomiešaj. A vytiahni. Jeden, výborne. A nie, pustil to. Dobre. No jeden, Miláčik. Skús jeden vytiahnuť. Dobre, výborne, máme to. Už stačí. Erika Beňová. Dobre. A Tátia. A teraz Laurinka, áno, môžeš zase pomiešaj. Tak, a jeden vytiahni. No, ukáž tatinovi. Čo je tam napísané? Neviem prečítať. Adriana Šimková. Tak, teším sa na vás, ozvem sa vám, napíšeme si. Papa, zakývaj. Papa, Maťo, papa. Pomiešaj. A už stačí. Chceš miešať ešte? Áno. Áno. No výborne, pomiešaj.